Mobilná aplikácia Giriton šetrí čas v mnohých firmách. Uľahčite si procesy spojené s dochádzkou zamestnancov a HR agendou. Poďme si ukázať, s čím vám môže aplikácia pomôcť. Jednou z najpoužívanejších funkcií je vkladanie dochádzky. Používateľ si v sekcii Moja dochádzka jednoducho vyberie aktivitu ako napríklad práca, lekár, home office alebo akúkoľvek vlastnú aktivitu. Po jej začatí ju môže meniť, ukončiť alebo vložiť prácu na vybranom projekte. K dochádzke je možné pripojiť aktuálnu GPS polohu, fotografiu alebo poznámku. Aplikácia zobrazí vložené aktivity a ich súčty. Vedúci aj zamestnanec vidia, koľko času bolo odpracovaného, aká dlhá bola prestávka alebo koľko bolo odpracované na konkrétnom projekte. Pri služobných cestách je možné vybrať vozidlo, zaznamenávať GPS polohu počas celej cesty, evidovať prejdené kilometre a čerpanie paliva. Používatelia si môžu v aplikácii zobraziť zostatky jediným kliknutím. V štatistikách používatelia vidia zostávajúcu dovolenku, sumu nadčasov, sick days alebo nárok na home office. Aplikácia vždy zobrazí aktuálne dáta o vyčerpaných aj zostávajúcich dňoch či hodinách. K dispozícii sú aj mesačné súhrny odpracovaných hodín alebo čas strávený na jednotlivých aktivitách. Vykázaný čas na projektoch sa nachádza v záložke Projekty, pričom si môžete zobraziť aj detail dochádzky po jednotlivých dňoch. To všetko šetrí firmám čas. Zamestnanci aj vedúci už nemusia riešiť otázky typu koľko mi zostáva dovolenky. Aplikácia zobrazí plán zmien, ktorý je možné podľa oprávnení upraviť. Rannú zmenu je možné jednoducho zmeniť alebo požiadať vedúceho o úpravu. Používatelia môžu vedúcim posielať žiadosti, napríklad o dovolenku, návštevu lekára alebo neplatené voľno. Okrem aktivity si môžu vybrať aj termín, dĺžku trvania a doplniť komentár. Pri novej žiadosti dostane vedúci notifikáciu, schválenie žiadosti prebehne jediným kliknutím, pričom zamestnanec je okamžite informovaný. Vďaka tomu sa všetci môžu sústrediť na svoju prácu, bez potreby neustále niekoho osobne naháňať. V sekcii Ostatní používatelia môže vedúci vidieť svoj tím, kto kedy prišiel, aká aktivita u koho práve prebieha, vrátane aktuálneho projektu. Vedúci môže zamestnancom rovno zavolať, zobraziť ich profil a skontrolovať informácie, ako sú aktuálne zostatky, plán zmien, projekty alebo denné a mesačné sumy. Vďaka tomu má dokonalý prehľad, či už sa nachádza v teréne alebo v kancelárii. Chcete zistiť, ako môže Giriton šetriť čas a uľahčiť prácu aj vo vašej firme? Dohodnite si s nami stretnutie, zavolajte nám alebo nám napíšte. Radi vám ukážeme, ako vám Giriton môže pomôcť.